Nemus da srta vlave, čomu asije. Ven je taký ako my, zdravý, mocný, lakomý. Prečo sa len od nás takto vyštancuje? Vyštancuje! Musíme sa ňu rozpýtať, prečo nechce byť. Mohol by nám jedného dňa pekne zavariť. Na ní s nami nepije, ani ženu nebije. Prečo sa len od nás takto vyštancuje? Vyštancuje! Jedného dňa prezradil nám, že mu nechutí, že vraj on na piatniku nie je zvyknutý. Len sa, Ďurko, nesmieš bať, odpor treba prekonať. Nesmieš sa ty od nás takto vyštancovať. Vyštancovať! Lenže Ďuro, ten si od nás nedal poradiť. Najmo sme ho ponúkali, nechcel si vypiť. Každému na oplátku pichli vidli do zadku. Odtedy je v našej obci všetko v poriadku. Všetko v poriadku.